Posielam srdečný pozdrav z Banskobystrického námestia. Po 2 roky sa toto námestie stalo centrom slovenského folklóru. Tohto roku to bude trochu inak. My pôjdeme za vami. Pred 5 storočiami sa spojili Vyšný, Nižný a Stredný Sliač a vznikli Liptovské Sliače, miesto nášho dnešného pátrania za ľudovými zvykmi a krásnymi krojmi našej krajiny. Zobrali sme pohanča, priniesli sme kresťanča. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Na veky amen, na veky amen. Joj, ale je hodnú, hodnú. Neho rekom, neho Pán Božko požehnáva. Celý otec, celý otec. A tak tomu poprajme. Niek je toto Božie stvorenie Bohu na slávu, rodičom na radosť. Tak, tak. A celému svetu na úžitok. Tak, tak. Aj do vankúša som dala. A čo treba? Dala. Tak, ako sa patrí na kmotru. Tak. Toto. Dobre. Veci sa nazdala, že budeš bohatá, a to si ostala na predo hrbatá. Folklórna skupina Sliačanka predstavila kroj typický pre našu obec. Asi najznámejšie za Sliače sú naše čepce, paličkované, spaličkované čipky a typický kroj, hlavne ženský, je dlhými sukňami, čím sa odlišuje od krojov z iných obcí. Mládenec podľa toho, na akú príležitosť bol oblečený, nosil klobúk, buď s perom, alebo bez pera, širák, alebo majovnícky, mal vyšívanú košelu, súkenky vyšívané, zdobené kľúčkami a k tomu obutie buď čižmy na slavnostné príležitosti alebo na bežný deň a na robotu mal obuté krpce. Máme aj typický detský kroj, volá sa kabaňa. Do kabane sa dievčatá obliekali, keď už mali tak 3-4 rôčky a nosili ho až kým vyšli zo školy, mali 14 alebo 15 rokov. Liptovské Sliače! Jedni pijú, druhý hrajú, jedni pijú.